nominovalo na úvodné kolo svetového pohára celkovo 154 žien, 160 mužov a na trati. Máme prvú biatlonistku nového ročníka, je to 29-ročná rodáčka z poľského Zakopaného Anna Maková. V minulej sezóne svetového pohára celkovo 82. miesto. Po nej bude štartovať Lotyška Bajba Bendiková, takisto rutinérka, ktorá oslávi 31. narodeniny v januári budúceho roka. O 40 priečok bola na tom lepšie vo svetovom pohári v minulej sezóne ako Anna Maková, teda obsadila celkovo 42. miesto. No a tu je pohľad na norskú raketu, ktorá si z minulého ročníka urobila exibíciu 13 individuálnych víťazstiev, všetky v šprinte, respektíve v stíhačke, vrátane dvoch na majstrovstvách sveta. Veľký globus, dva malé za šprint a stíhačku. Tyri Leghoffová vstupuje do nového ročníka ako najväčšia favoritka a práve pri Tyri Leghoffovej sa musíme pristaviť, pretože rozprávala o tom, ako prežívala tú predchádzajúcu sezónu a aké má ambície do tej nasledujúcej. Takmer 200-bodový náskok na čele celkového poradia a 13 víťazstiev z 26 individuálnych štartov. Nórska hviezda Tyri Leghoffová bola v minulej sezóne dominátorkou svetového pohára. Myslím si, že je to o mne. Nikdy sa nevzdávam. Nebol to víťazný blesk z jasného neba. Leghoffová aj predtým patrila do širšieho okruhu favoritiek. Doplácala však na streleckú nevyrovnanosť. Príkladom boli majstrovstvá sveta 2020, na ktorých ako svetová jednotka nezískala ani jednu medailu v individuálnych súťažiach. Keď dostanete poriadnu ranu do tváre, je to o to ťažšie. V roku 2020 to nebol najlepší záver sezóny. Samozrejme som chcela, aby nasledujúca sezóna bola odlišná. Myslím si, že som teraz mentálne silnejšia. V posledných dvoch rokoch zapracovala na pozícii v stoji, ktorú si z hľadiska úspešnosti vylepšila o 8%. Je to veľká zásluha jej streleckého trénera Patrika Oberegera. Môj tréner mi stále hovorí, že potrebujem väčšiu seba dôveru, lebo môžem vyhrať aj s jednou streleckou chybou. To si veru nemôže povedať každý. Mám veľa negatívnych myšlienok. Je dôležité rozkázať mozgu a zabojovať sama so sebou. Dokázala som si, že je to možné. V olympijskej sezóne bude Tyri Leghoffová potrebovať veľkú psychickú silu. Všetci ju totiž považujú za superfavoritku. No a toto je krajanka na štarte s číslom 7. Ingrid Landmark Tandrevoldová, držiteľka malého kryštálového globusu z minulej sezóny. S pretekou s hromadným štartom a celkovo 8. v absolútnom hodnotení svetového pohára. Pred Tandrevoldovou sa dostala s číslom 4 na trať aj Franciska Preussová, ktorá je aktuálne nemeckou jednotkou a na ktorej pleciach bude kompletný nemecký biatlon, pretože ako vieme medzi mužmi ukončil aktívnu kariéru Arndt Peiffer. A preto by sa Preussová mala dostať ešte viac do popredia, ale v konkurencii silných Nóriek a Švédiek to bude mať mimoriadne náročné. Odštartovala už aj Anastasia Merkušinová z Ukrajiny a tu máme prvú švédsku reprezentantku Lin Perssonovú s číslom 9. Hanna Öbergová bola štvrtá v minulej sezóne svetového pohára, Elvira Öbergová 12. a táto žena Lin Perssonová 14. Tu je Dorotea Wiererová, ktorá si vybrala v minulej sezóne slabšiu chvíľku, hoci úvodné preteky sezóny v Kontiolahti práve vytrvalostné. Vyhrala, lenže potom sa zasekla, stratila formu a vypadla z okruhu tých najväčších favoritiek na celkové víťazstvo vo svetovom pohári. Po dvoch triumfoch
tých predchádzajúcich ročníkoch z toho bolo štvrté miesto pre Doroteu Virerovú. Číslo 10 na štarte mala Julia Simonová, francúzska raketa a superbežkyňa, ktorá obhajuje z minulej sezóny 13. miesto. Vo vytrvalostných pretekoch sa aj vôbec nedarilo, obsadila celkovo až 44. miesto a už sa pozeráme na Hanu Öbergovú. Olympijská víťazka z vytrvalostných pretekov z juhokorejského Pyeongchangu. Máme tu prvý medzičas pre Tyril Eckhoffovú po 1500 metroch. A bude výrazne rýchlejšia ako Lotyška Pendiková. Áno, je to veľký otáznik, ako bude vyzerať dnešný výkon Tyril Eckhoffovej, pretože tie trestné minúty, to je iná komplikácia ako v iných biatlonových pretekoch, kde dokáže zaváhania na strelnici zmazať výborným behom. Videli sme teda medzičas Eckhoffovej, ktorá je zatiaľ najlepšia. O 5,5 sekundy pred Pendikovou. Ako bude vyzerať medzičas Francisky Preussovej z Nemecka. Spomínali sme, že ukončil kariéru Arndt Peiffer a ukončil ju aj súčasný priateľ Francisky Preussovej, Simon Schemp. Číslo 14 patrí Emme Landerovej, tradičnej účastničke svetových pohárov, ktorá v septembri oslávila 30-ku. Zatiaľ jej chýba umiestnenie v top 6 v kariére vo svetovom pohári. Tých má požehnanie na svojom konte Dorota Vírerová, ktorá sa tu v Östersunde lúčila s minulou sezónou druhým miestom v šprinte. Vtedy mala bezchybnú streľbu a ukázala progres v závere predchádzajúceho ročníka. To víťazstvo v Kontiolahti na začiatku minulej sezóny bolo pre ňu jedným z 12 v kariére. Najväčšou pravdepodobnosťou je to posledná biatlonová sezóna pre Doroteu Vírerovú, ktorá už párkrát končila, ale rozhodla sa potiahnuť po Peking. Tu je jej krajanka Liza Vitociová, ktorá urobila množstvo zmien pred novou sezónou svetového pohára. Vyhľadala športového psychológa, zmenila trénera, už nie je súčasťou toho kompletného talianského tímu. S Vírerovou oddelili sa tieto dve reprezentantky a čo je dôležité pre Vírerovú, zmenila aj pažbu na svojej zbrani. Tak uvidíme, ako sa to dnes prejaví. Ingrid Landmark-Tandreboldová je o 10 sekúnd pomalšia ako Franciska Preussová na úvodnom medzičase. Preussová mala trojsekundový náskok pred Tyril Eckhoffovou. Tu je Ukrajinka Julia Džimová. Ukrajinským biatlonistkám musíme povedať, že už ich netrénuje Juraj Sanitra, ktorý mal v minulej sezóne na starosti mužov aj ženy, ale vrátil sa len k mužom, bude ich viesť v 6. sezóne za sebou a k ženám prišiel Slovinec Uroš Velepec. No a tu je Liza Teresa Hauserová, ktorá urobila v uplynulom ročníku svetového pohára neskutočný progres. Musíme ju označiť za najväčšie prekvapenie predchádzajúcej sezóny. V Anterselve sa konečne dočkala víťazstva vo svetovom pohári. Získala zlato na svetovom šampionáte v pretekoch s hromadným štartom s čistou streľbou a patril jej aj malý globus práve vo vytrvalostných pretekoch. Pohľad na strelnicu, kde máme Bajbu Bendikovú a takisto aj Poľku Makovú. Prvá trestná minúta na konte Bendikovej, ale čo dôležitejšie je to, ako si bude počínať na streľbe. Tyril Eckhoffová, jej prvé výstrely v sezóne 2021-2022. Prvá trestná minúta pre Eckhoffovú. No a pritom aj zostane. Mimochodom, iba raz vo svojej kariére bola vo vytrvalostných pretekoch
na pódiu, takže vieme, že toto nie je obľúbená disciplína pre Tyri Leghoffovú, ktorá na medzičase po 1500 metroch stráca 8 sekúnd na Hanu Ebergovú. Tá je jednoznačne najrychlejšia. No a my sa pozeráme na štart, pretože na ňom máme našu prvú reprezentantku Paulina Fialková. Začína ďalšiu sezónu Svetového pohára s tým, aby bola oveľa lepšia ako tá predchádzajúca. Paulína drsa v dnešných pretekoch. Po prvej streľbe Franciska Preussová na prvom mieste so 46-sekundovým náskokom pred Poľkou Makovou. Tu máme Marte Olsbuovú Rejselandovú, ktorá bude na trati súperiť aj s Paulinou Fialkovou. Štartuje za ňou s 30-sekundovým mankom. Paulína bude čeliť norskej rakete, ktorá o pár dní oslávi 31. narodeniny a ktorá, tak povediac ako jediná, zdorovala v minulej sezóne Tyril Eghofovej. Na strelnici máme Larisu Kuklinovú z Ruska. Na medzičase po 2300 metroch mala zhruba 15-sekundovú stratu na Francisku Preussovú. Preussová zastrieľala čisto a čistú streľbu bude potrebovať aj Larisa Kuklinová. Stále poveternostné podmienky v Östersunde. Celkom slušné pre biatlonistky. Ten vietor nie je vôbec silný. V tejto chvíli 4 km za hodinu. Čistá Larisa Kuklinová, čo predvedie na strelnici Ingrid Landmark Tandrevoldová. Prvej streľbe stráca Tyri Leghoffová na Francisku Preussovú 65 sekúnd. Tandrevoldová stačiť bežecky na Preussovú nebude. Čo je pre ňu dôležité? Začala piatimi presnými výstrelmi. Červený dres z minulej sezóny pre víťazku tejto disciplíny na kombinéze Dorotej Wiererovej. Tandrevoldová teda po prvej streľbe s 20-sekundovým mankom na fantasticky bežiacu Francisku Preussovú, ale vieme, že toto sú vytrvalostné preteky, že sa ide na 15 kilometrov a bude veľmi dôležité, ako si jednotlivé biatlonistky rozdelia sily na trati. Lynn Personová a Hanna Öbergová spoločne na strelnici. A pohľad na štartové číslo 26, ktoré má na svojom drese v pravom hornom rohu Denis Hermanová. Jedna trestná minúta pre domácu Lynn Personovú. Tak nebola to Hanna Ebergová, tá prichádza na strelnicu až teraz. Podobná kombinéza ako tá švédska je na tele Anastázie Merkušinovej z Ukrajiny. Julia Simonová z Francúzska. Jednoznačne najrychlejšia biatlonistka, ktorá potrebuje zapracovať na streľbe, ale pozrite sa, čo sa deje Hanne Öbergovej. Dve trestné minúty v tejto chvíli na konte Julii Simonovej, dokonca tri. Tak toto bude veľmi náročné pre Hannu Öbergovú pri ďalších 15 výstreloch eliminovať chyby z prvej položky, ktorá jej absolútne nevyšla. No a mnohí odborníci hovoria, že Hanna Ebergová, ktorá je staršia, skúsenejšia ako jej 22-ročná sestra Elvira Ebergová, by mohla zaostávať v tejto sezóne za svojou sestrou. Ebergová v druhej sezóne za sebou obsadila štvrté miesto vo svetovom pohári. Mala spoľahlivú streľbu na úrovni 85%, ale pri tých dnešných dvoch zaváhaniach si zatiaľ preteky kazí. Po prvej streľbe Franciska Preussová na prvom mieste s 20-sekundovým náskokom pred Ingrid Landmark Tandrevoldovou s 24-sekundovým pred Selinou Gasparinovou zo Švajčiarska, Larisa Kuklinová z Ruska je štvrtá, stráca 26 sekúnd, Tyri Leghoffová šiesta, 1 minúta a 5 sekúnd strata. Na Preussovú Hanna Ebergová sa zaradila na 8. miesto, stráca 1 minútu a 53 sekúnd. No a Julia Simonová je zatiaľ z tých strelkyň, ktoré sme videli v akcii, posledná
s troma trestnými minútami. Je to strata 3 minút a 18 sekúnd. O chvíľku nám na monitore zasvieti medzičas Pauliny Fialkovej na 1500 metroch a je to priebežná 7. pozícia pre Paulinu. 12-sekundová strata na Hanu Öbergovu. Číslo 13 patrí Juliane Nidmatulinovej z Ruska. Ak je vám to meno málo známe, tak vedzte, že je to Juliana Kajševová za Slobodná, táto skúsená ruská biatlonistka, ktorá sa vydala a preto preteká vo svetovom pohári pod priezviskom Nidmatulinová od tejto sezóny. Rýchla streľba Dorotej Vírerovej v pravom hornom rohu. Režia nám to ponúkla kompletne na celú obrazovku. No a Vírerová bude atakovať Francisku Preussovú. Perfektný štart pre taliansku superhviezdu, ktorá spadla z prvého miesta svetového pohára v minulej sezóne až na 5. Teraz sa ale dostáva na líderskú pozíciu s takmer dvojsekundovým náskokom pred Francisku Preussovú. Takže po dlhom čase máme novú líderku. Čo predvedie Liza Vitociová? Veľmi zlý strelecký začiatok pre Vitociovú. Už 3 trestné minúty a definitívne ju môžeme škrtnúť z okruhu favoritiek. Zbabrala aj svetový šampionát v tejto disciplíne v slovinskej Pokľuke. So 4 trestnými minútami obsadila až 38. miesto. No a videli ste na štarte aj Elviru Öbergovú. Toto je Ukrajinka Julia Džimová a jej prvá strelecká položka. Na strelnicu prišla zhruba s 10-sekundovou stratou na Doroteu Vírerovú. No a odštartovala už aj Dzinara Alimbekavová. Modrý dres pri jej mene symbolizuje, že bola najlepšou biatlonistkou minulej sezóny do 25 rokov, ale v tej súčasnej už nemôže atakovať obhajobu modrého dresu, pretože bude mať počas ročníka už 26 rokov a preto je vyradená z tejto kategórie. Líza Teresa Hauserová, ktorá neskutočne popracovala na streľbe v uplynulom ročníku a potvrdzuje to zatiaľ aj dnes v Östersunde. Líza Teresa Hauserová s veľmi rýchlou streľbou a dostane sa na tretie miesto s 10-sekundovou stratou za Doroteou Vírerovou. Tak Hauserová pokračuje tam, kde v minulej sezóne skončila. Čakať na strelnici môžeme Tyri Leghoffovú, už ju tam vidíme. Leghoffovú je to prvá stojka v týchto pretekoch, pričom v ľahu mala jeden nepresný výstrel, no a pridáva ďalší už aj v stoji. Takže začína vytrvalostné preteky tak, ako je na ňu, tak povediac, alebo ako sme na ňu zvyknutí z tohto typu pretekov. Dnes sú to pre ňu obľúbené. A vidíte, už 2 trestné minúty na konte Tyri Leghoffovej, ktorá už predbehla na trati aj Annu Makovú, aj Bajbu Bendikovú, pretože je oveľa lepšia bežkyňa. Franciska Preussová je dôležitá, druhá položka. Zatiaľ celkovo 7 úspešných výstrelov pre Nemku, ale u 8 presný už nie je. Prvá trestná minúta pre Francisku Preussovú, čo hrá samozrejme do karát. Predovšetkým Doroteji Vírerovej, ale aj ďalším biatlonistkám, ktoré sa pomaličky dostávajú nielen na trať, ale aj na strelnicu, na ktorej už máme Paulinu Fialkovú. Tá otvára dnešné preteky streleckou jednou chybou v ľahu. Pauline patrila na medzičase po 2300 metroch. Priebežne 10. pozícia, strácala 17,5 sekundy na Hanu Öbergovú, ktorá bola najlepšia na tomto medzičase. Marte Osbuová-Rojselandová. Aj na jej konte svieti prvá trestná minúta. Ešte nikdy vo svojej kariére táto norská veteránka nezískala veľký a ani malý globus. A to je pre ňu veľká motivácia do nového ročníka. Vieme, ako zvalcovala všetkých na svetovom šampionáte v Anterselve 2020. Získala medailu v každej disciplíne, ale o rok neskôr
iba dve zlaté medaily na svetovom šampionáte, pričom žiadne individuálne zlato pre Marte Olsbuovu Röyselandovú. Mari Ederová z Fínska. Pohľad na to, ako sa tá jedna trestná minúta prejavila na čase Pauliny Fialkovej, ktorá je po prvej streľbe 15. Stráca 1 minútu a 17 sekúnd na Doroteu Vírerovú, ktorá bola po prvej streľbe prvá. Anaïs Chevalierová-Bušetová s číslom 24. V minulej sezóne sa vrátila po materskej dovolenke, získala na svetovom šampionáte dve medaily, striebro v šprinte a bronz v stíhacích pretekoch. Začína dvoma trestnými minútami, čo ukáže Ingrid Landmark Tandrevoldová. Prvá trestná minúta. Aj na jej konte. Tak norky zatiaľ nejako neoslnili. A to je šanca pre ostatné biatlonistky zaútočiť na prvé víťazstvo v tejto sezóne. Elvira Ebergová, pozrite sa, ako neskutočne rýchlo otvorila dnešné preteky. Už po 1500 metroch si vytvorila 7-sekundový náskok na svoju sestru Hanu. Zhruba o 6 minút vidíme na štarte aj Ivonu Fialkovú, druhú zo slovenských biatlonistiek. Ešte predtým je tu ale pohľad takejto dvojexpozícii na švédsko-nemecké duo Lynn Personová, Denis Hermanová. Hermanová ako bývala bežkina na lyžiach si v minulej sezóne svetového pohára paradoxne pohoršila bežecké časy, ale aj tak je stále v top desiatke. V tomto porovnaní, no a strelecky je to zatiaľ veľmi dobré. Videli ste ale, že tým časom stráveným na strelnici stratila zhruba 10 sekúnd v porovnaní s Doroteou Vírerovou, ale aj napriek tomu je to celkom slubný začiatok pre Denis Hermanovú. Po prvej streľbe priebežne štvrté miesto. Hanna Ebergová, už 4 trestné minúty pre domácu reprezentantku. No a to bude veľké zlyhanie na úvod sezóny. Medzičas po 4500 metroch Liza Teresa Hauserová 22,5 sekundy stráca na Doroteu Vírerovú. Obe biatlonistky sa o chvíľku dostanú druhýkrát na strelnicu, pričom obe na prvej streleckej položke trafili všetkých 5 terčov. Číslo 29 na kombinéze Janiny Hettichovej z Nemecka. Tá top desiatku dnes nemá šancu atakovať. Nie je to nejaká výnimočná biatlonistka, ktorá však má celkom slušnú streľbu. A tá dnes bude zohrávať samozrejme veľkú úlohu. A práve vo vytrvalostných pretekoch obsadila Janina Hettichová, alebo zaznamenala svoj najväčší úspech v kariére. Bolo to v Anterselve v uplynulej sezóne, keď skončila piata. A teraz je to pre ňu 10. pozícia, čistá streľba pre 25-ročnú rodáčku z Lauterbachu z Nemecka. Do kolotoča svetového pohára naskočila až v roku 2019. Poďme ale na strelnicu, pretože Dorotea Vírerová sa v prípade čistej streľby môže dostať na prvú priečku. A za určitých okolností aj jedna trestná minúta by jej mohla stačiť, ale Vírerová s ničím takým samozrejme počítať nechce, ale prvý nepresný výstrel na Taliankinom konte. Tu už evidujeme a v zápätí aj druhý. Takže prvá stojka v sezóne pre Doroteu Vírerovú len so 60% úspešnosťou. Čo ukáže Elvira Ebergová? Začala nepresným výstrelom. Elvira Ebergová je len na prvej streleckej položke, zatiaľ čo tie zvučnejšie mená už absolvovali aj druhú. Tak jeden nepresný výstrel pre Elviru Ebergovú, začala lepšie ako jej sestra, ktorá mala na prvej položke dve chyby. Priebežne 13. miesto pre Elviru. Po 4500 metroch Paulina Fialková
15. s 91 sekundovou stratou na Doroteu Vírerovu. Vírerová klesla z prvej priečky na šiestu, pretože mala dve trestné minúty. A po druhej streľbe máme novú líderku. Je ňou Emma Landerová z Kanady, ktorá je stále strelecky čistá, podobne ako ruská reprezentantka Juliana Nigmatulinová. Takže to je duo momentálne na čele. Delí ich 7 sekúnd po druhej streľbe. Prvá položka pre Dzinaru Alimbekavovú z Bieloruska, ktorá dáva zabudnúť na Dariu Domračevovú, inú bieloruskú biatlonistku, ktorá sa vrátila do kolotoča svetového pohára, samozrejme nie ako biatlonistka, ale ako trénerka čínskych dievčat, ktoré vynechali kompletnú predchádzajúcu sezónu, podobne ako čínsky muži, tých zas vedie manžel Darie Domračevovej, Ole Einar Björndalen, a práve čínske biatlonistky a biatlonisti. To je veľká otázka, akým spôsobom sa budú prezentovať v tejto sezóne, potom ako vynechali kompletnú predchádzajúcu, ale vieme si predstaviť, ako v Číne trénovali predovšetkým streľbu a akú motiváciu budú mať pred domácimi zimnými olympijskými hrami. Ale neskutočne zatiaľ ide v týchto pretekoch Líza Tereza Hauserová s číslom 18. 10 úspešných výstrelov a dostane sa pred Emu Landerovú z Kanady. Na strelnicu už prišla, vzadu ju tam vidíte, aj Markéta Davidová. A tu ju máme, svetová šampiónka z tejto disciplíny, zo slovinskej Pokľuky. Vtedy to bola čistá streľba pre Markétu Davidovú, ktorá je na strelnici spoločne s Tyri Leghofovou. Davidová strieľa prvýkrát, zatiaľ čo Eghofová tretíkrát. A Eghofovej pripisujeme ďalšiu trestnú minútu. Davidová zastrieľala čisto a dostáva sa na priebežnú zhruba tretiu, štvrtú priečku. Eghofová teda s jednou trestnou minútou, no a Davidová so 7-sekundovým mankom momentálne po prvej streľbe na treťom mieste za Vírerovou a Preussovou. Eghofová to má rozdelené na každej položke, zatiaľ jeden nepresný výstrel. Franciska Preussová dostala sa na strelnicu krátko po Tyri Leghofovej, musí si nastaviť mieridla pred ďalšími výstrelmi, pretože začala nepresne, a je tu ďalšia trestná minúta pre Francisku Preussovú na tretej položke. Aspoň takto sa pozrieme na terčíky pri mene Pauliny Fialkovej, ktorá dnešné preteky na prvej ležke začala jednou chybou. Teraz je tu pre ňu druhá streľba, pričom jej patrila po 5300 metroch na medzičase priebežne 16. pozícia. A tu vidíme Paulininu sestru Ivonu Fialkovú, ktorá by si určite veľmi rada zopakovala to, čo sa jej podarilo v Östersunde v závere minulej sezóny. Neboli to vytrvalostné preteky, ale preteky stíhacie, v ktorých obsadila 7. miesto. Paulina Fialková pridala jednu trestnú minútu k tej predchádzajúcej a momentálne ju máme so stratou 2 minút a 19 sekúnd po druhej streľbe na 16. pozícii. Hanna Solová z Bieloruska začala čisto. Po prvej streľbe priebežne piata so 16-sekundovým mankom na Doroteu Vírerovú. Tak zatiaľ po troch streľbách nemáme žiadnu biatlonistku, ktorá by mala 100% streleckú bilanciu. Na prvom mieste Tyri Leghofová s troma trestnými minútami. Druhá Bajba Bendiková z Lotyšska, dve trestné minúty. Tretia Franciska Preussová, tri trestné minúty. A štvrtá Anna Maková z Poľska, dve trestné minúty. Na strelnici Ingrid Landmark Tandrevoldová z Norska. Tá sa môže dostať možno aj pre Celinu Gasparinovú, ktorá má jednu chybu streleckú, preto
sa dostala na prvé miesto. A Tandre Voldová pôjde predňu, áno. V tejto chvíli to máme spečatené. Ingrid Landmark, Tandre Voldová sa dostane s veľkým náskokom pred Tyri Leghofovú. Na strelnici je aj Denis Hermanová, ktorá absolvuje druhú položku. Tá prvá bola čistá. A za čistou streľbou smeruje aj teraz. Delia ju od toho ešte dva výstrely, ale jej deviaty v pretekoch bol neúspešný. Po druhej streľbe stále líderka Liza Tereza Hauserová, ktorej meno uvidíme o chvíľku na medzičase po 7500 metroch a musíme ju označiť za najväčšiu favoritku na základe toho, ako momentálne preteky prebiehajú. Pretože tie výkony z minulej sezóny, predovšetkým z vytrvalostných pretekov, ju jednoznačne favorizujú pri tej súčasnej forme. 4 trestné minúty pre Švédku Lin Perssonovú. Po troch streľbách zo švédskych biatlonistiek bola práve Perssonová na tom najlepšie na 16. pozícii. Tu je poradie po prvej streľbe, kde viedla Dorota Vírerová pred Franciskou Preussovou, Marketou Davidovou, Lizou Terezou Hauserovou a Hanou Solovou. Na prvej streľbe sme mali množstvo biatlonistiek, ktoré trafili všetkých 5 terčov. Na druhej streľbe ich máme zatiaľ len zo pár. Hauserová, Landerová, Nigmatulinová či Japonka Tačizakiová. Paradoxne strieľala lepšie v minulej sezóne Dorota Vírerová ako pri tých svojich triumfoch v celkovom poradí svetového pohára v sezónach predtým. Vyhrala hneď prvé preteky sezóny v Kontiolahti o 8 desatín sekundy pred Denis Hermanovou, ale potom sa jej v ďalšom priebehu sezóny vôbec nedarilo a príprava na tento ročník bol v znamení toho, že Dorota Vírerová mala žalúdočné problémy. Janina Hettichová s prvou trestnou minútou, ktorá jej troška kazí preteky, v zápäti prichádza druhá. Elvira Ebergová. Dnes určite zdolá sestru Hanu, musel by to byť veľký prepadak na strelnici. V podaní Elviru Ebergovej, ktorú bude mrzieť 10. terč v stoji, pretože ho netrafila a pripisuje si druhú trestnú minútu. Tretia strelecká položka pre Doroteu Vírerovú. Pričom na tej druhej mala dva nepresné výstrely. Dáva si na čas pred 14. výstrelom v pretekoch. Ako keby mala problémy so zbraňou. Ale všímajme si v hornej časti obrazovky Nigmatulinovú z Ruska, no a Dorota Vírerová potrebuje pomoc servismanov. Má problémy so zbraňou a to výrazne komplikuje jej ambície dostať sa čo najvyššie na štarte novej sezóny svetového pohára. Ale predsa len už dokázala 14. krát v pretekoch vystreliť, v zápäti aj 15. Takže nejako si to tam opravila sama. Ťažká položka pre Doroteu Vírerovú, čo bolo pre ňu dôležité. Zvládla ju čistou streľbou. Čo sa nedá povedať o Justine Bresázovej Bušetovej, ktorá začína katastrofálne. Prvá streľba a hneď 3 trestné minúty pre skúsenú Francúzsku, ktorej patrí až pozícia v 5. desiatke priebežného hodnotenia. Paulina Fialková medzičas po 7500 metroch v tejto chvíli 17. Opakujeme, že má 2 trestné minúty na konte a stráca 2 minúty a 13 sekúnd na Lizu Terezu Hauserovú v tomto porovnaní a videli sme práve Hauserovú, ktorá bola v tesnom závese za Doroteou Vírerovou. Tak nielen žalúdočné problémy pred začiatkom sezóny, ale aj technické pre Doroteu Vírerovú.
No a pomaličky sa už rozhoduje o víťazke, pretože Liza Tereza Hauserová má pred sebou terče s poradovými číslami 11 a 15 a veľký predpoklad toho, aby pri tom nastolenom tempe na úvod sezóny vyhrala. Fantázia v podaní Lizy Terezy Hauserovej športovo musíme uznať, že ide ako raketa, nie len bežecky, ale aj strelecky. Tyri Leghofová ukončí dnešné preteky s 5 trestnými minútami, ale pozor na Markétu Davidovú, pretože tá má na svojom konte z 10 terčov 10 trafených a môže dnes byť veľmi vysoko. Markéta Davidová, 11,5 sekundy po druhej streľbe s náskokom pred Lizou Terezou Hauserovou. Hauserová má výhodu, pretože už odstrieľala o jednu položku viac ako Markéta Davidová a je to pekný súboj na diaľku medzi obhajkyňou malého kryštálového globusu v tejto disciplíne a úradujúcou svetovou šampiónkou z vytrvalostných pretekov. Franciska Preussová je posledná položka s posledným nepresným výstrelom 4 trestné minúty pre Preussovú, ktorú sme evidovali veľmi vysoko na prvých dvoch položkách, potom ale prišla tretia a znamenala pád pre Francisku Preussovú. Marte Olsbuová Rojselandová z Norska je takisto na strelnici. Tretíkrát má na konte len jednu trestnú minútu, čo jej dáva šancu, ale beriem späť, pretože prichádza druhý nepresný výstrel pre Rojselandovú a v zápäti aj ďalší. Pavlína Fialková, ktorá to má zatiaľ 1 plus 1 na prvých dvoch položkách, je na strelnici tretíkrát. Medzičas po 8300 metroch, strata 2 minút a 17 sekúnd pre Pavlínu a priebežná 18. pozícia. Pavlína prvýkrát v dnešných pretekoch zvládla položku čisto a tak sa s najväčšou pravdepodobnosťou posunie vyššie a prvýkrát na strelnici máme už aj Ivonu, ktorá trafila prvé 3 terče, štvrtý nie, piatý áno. Takže Ivona začína ako Pavlína, jednou trestnou minútou na prvej položke. Vidíte tam vzadu Ivonu a možno ste si aj všimli, že naše reprezentantky, aj reprezentanti v tých ďalších pretekoch, ktoré uvidíme, nastupujú do nového ročníka Svetového pohára s novými kombinézami. Je to tá tradičná trikolóra. Modrá, biela, červená, pričom tie súčasné kombinézy, aj vzhľadom na to, že sa blížia zimné olympijské hry, sú troška svetlejšie, takže si na ne budeme musieť pomaličky zvykať, ale uznávame, že sú veľmi pekné a budeme radi, ak nejakú tú slovenskú kombinézu uvidíme aj na stupňoch pre víťazov. Larisa Kuklinová z Ruska a je posledná strelecká položka. Po tretej streľbe poskočila Pavlína Fialková na 12. pozíciu, stráca 2 minúty a 23 sekúnd. Po prvej streľbe je sestra Ivona, 38. Strata 98 sekúnd na Doroteu Vírerovú na tomto porovnaní. Tretia trestná minúta blikla na konte Kuklinovej. Ingrid Landmark Tandrevoldová, jej posledná položka, veľmi nezvládnutá, 3 trestné minúty. Tandrevoldová si odpálila, dobré umiestnenie. Tak, keď som spomínal, že veľká favoritka na základe toho, čo dnes predvádza Liza Tereza Hauserová z Rakúska, či Markéta Davidová, tak pozor na Rusku s číslom 13. Na Ulianu Nigmatulinovú za Slobodna Kajševovú, ktorá má takisto na svojom konte 15 presných výstrelov a o chvíľku ju uvidíme na poslednej streleckej položke. Denis Hermanová dokáže vyhrávať aj s jednou trestnou minútou. Pri tej dnešnej konkurencii to bude mať náročné, ale zatiaľ ide veľmi slušne. Priebežne tretia pozícia pre Hermanovú, ktorej len veľmi tesne unikol triumf na začiatku minulej sezóny vo fínskom Kontiolahti. Pripomíname, že len 8 desatín sekundy stratila na víťaznú Doroteu Vírerovú. Julia Simonová z Francúzska
tak, ako ju poznáme. Buď zastrela a zabehne fantasticky, alebo zlyhá. To druhé je dnes realitou, ale vidíte, že aj napriek šiestim trestným minútam je z toho zatiaľ celkom dobré umiestnenie pre Juliu Simonovú. Samozrejme, fantastická bežkyňa, ale na streľbe bude musieť popracovať. Valéria Vasnecová z Ruska s číslom 64 na strelnici. Debutantka vo svetovom pohári. Medzičas po 7500 metroch a Markéta Davidová má 28-sekundový náskok pred Lizou Terezou Hauserovou. Tak Davidová odštartovala prvú polovicu dnešných pretekov famózne. Bežecky ide úžasne, ale uvidíme, aké síly si odložila na tretiu, respektíve poslednú štvrtú streľbu. Druhá položka pre Svetlanu Mironovovú z Ruska, dve trestné minúty. Elvira Ebergová. Jej sestra Hana zatiaľ predposledná po 11 300 metroch, pretože na svojom konte má až 6 trestných minút. Elvira zatiaľ 3, ale už 4. Tak v Östersunde veľmi zlý priebeh prvých pretekov sezóny. Lin Personová zatiaľ 4 trestné minúty, Hana Ebergová 6. Elvira 4. No a tu je skrytá favoritka dnešných pretekov, Juliana Nigmatulinová z Ruska. Ešte nikdy nebola na pódiu, ale dnes naň môže mieriť. Má pred sebou posledných 5 terčov. Ale je tu pre ňu prvá trestná minúta. Zvládne ten tlak, ktorý si sama sebe naložila na plecia po troch veľmi dobrých streleckých položkách. Nigmatulinová má šancu na to, aby dnes bola na pódiu, pretože aj s jednou trestnou minútou by sa jej to mohlo podariť, ale ten nepresný výstrel ju bude mimoriadne mrzieť. Dorotea Vírerová, jej posledná strelecká položka, 4 trestné minúty. Pre Vírerovú Ema Landerová. Posledný krát už odstrieľala, jedna trestná minúta, nebude stačiť. Alebo bude stačiť. Možno v prípade bežeckého výkonu na Nigmatulinovú, pretože momentálne je líderkou po štvrtej streľbe. Má 9-sekundový náskok, mohutný finish. Tyri Leghoffovej prvé preteky obhajkyne veľkého kryštálového globusu nemôžeme označiť za vydarené, pretože 5 trestných minút pre obhajkyňu vlaňajšieho prvenstva vo svetovom pohári. To je príliš veľa, ale opakujeme, nikdy vytrvalostné preteky pre Tyril Eghoffovú výnimočné neboli. Pripojíme jeden pekný citát od Tyril Eghoffovej pred začiatkom tejto sezóny. Ak mám byť úprimná, chcem byť najúspešnejšou norskou biatlonistkou histórie. Mám na svojom konte 26 víťazstiev a na vyrovnanie legendárnej krajanky Tori Bergerovej potrebujem zvíťaziť ešte dvakrát. No a pri tom, ako sa prezentovala v minulej sezóne, je to možno len otázka najbližších dní a týždňov, kým Tyril Eghoffová dorovná legendárnu Toru Bergerovú. Liza Tereza Hauserová, prvá trestná minúta, rozhoduje sa na diaľku o víťazstve. Hauserová bude musieť zapnúť motory na posledných stovkách metrov. Pozor ale na Markétu Davidovú. Jej 15. výstrel v pretekoch a je úspešný. Davidová bude mať náskok pred Lizou Terezou Hauserovou. Možno dostane informáciu o tom, že Hauserová urobila na poslednej položke jednu chybu a v tejto chvíli má najväčšia favoritka meno Markéta Davidová. 19-sekundový náskok pred Hauserovou. Hauserová štartovala s 18-kou
Markéta Davidová s 37. Tak mnohí hovorili, že to bol len taký záblesk s tmy. To svetové prvenstvo pre Markétu Davidovú vo vytrvalostných pretekoch v Pokľuke, pretože na pódium sa v iných pretekoch nedokázala dostať, ale dnes ukazuje, že s ňou treba veľmi výrazne rátať. No a v predstrihu sme videli aj poslednú slovenskú biatlonistku na trati, Henrietu Horvátovú, ktorá na ňu vstúpila s číslom 90. Ako sú na tom naše? O chvíľku uvidíme Paulinu Fialkovú. Na poslednej streľbe tu už absolvovala Marte Olsbuová Rejselandová, ktorá sa dostala na trať o niečo neskôr ako Paulina Fialková. Fialková zatiaľ s dvoma trestnými minútami. Marte Olsbuová Rejselandová s troma. No a tam už vidíme s 21-tkou vzadu Paulinu Fialkovú, ktorej budeme držať palca, aby zopakovala tretiu položku a aby ukončila dnešné preteky len s dvoma trestnými minútami spoločne s ňou na streľnici. Je aj Ivona, ktorá absolvuje druhú streľbu. Ivona s druhou trestnou minútou v zápätí s treťou. Pre Paulínu bliklo takisto tretíkrát. A Paulína, tri trestné minúty, to je jej dnešná strelecká bilancia. Sledujeme finiš Ingrid Landmark Tandrevoldovej, ktorá dnes zdolá Francisku Preussovú. Áno, 8,5 sekundový náskok pre Norku pred Nemkou, aj napriek trom trestným minútam. Po poslednej streľbe Paulina Fialková v tejto chvíli na 12. pozícii. 3 trestné minúty a strata 2 minút a 44 sekúnd na Lizu Terezu Hauserovú po 4 streľbách. Ako je na tom Ivona po svojej druhej streľbe? Priebežne 50. Pretože na svojom konte má 3 trestné minúty. Ale sledujme Julianu Nigmatulinovú. V minulej sezóne 20. v hodnotení svetového pohára. Teraz 76 sekundový náskok na tomto medzičase pred Ingrid Landmark Tandrevoldovou, ktorá na rozdiel od Nigmatulinovej mala o dva výstrely, nepresné výstrely viac. Anna Magnussonová sa dnes môže stať za určitých okolností najlepšou Švédkou, pretože Lynn Perssonová, Hanna Ebergová či Elvira Öbergová strelecky totálne prepadli. Desiatý výstrel pre Magnussonovú v pretekoch nepresný. V hornej časti obrazovky vidíme na strelnici Denise Hermanovú z Nemecka. A tá odstrieľala dnes veľmi solidne. Bola to pre ňu štvrtá streľba. A bude takisto veľmi vysoko, pretože dnešné preteky ukončí s jednou trestnou minútou. Tuto máme potvrdené, ako bude vyzerať jej boj s Lizou Terezou Hauserovou. Stráca na ňu 7 sekúnd. Tak má výhodu, že je za Hauserovou, že bude poznať medzičasy Rakúšanky, ktorá sa o chvíľku dostane do cieľa. ...13 500 metrov, teda kilometra pol pred cieľom. Liza Tereza Hauserová so 40 sekundovým náskokom pred Emou Landerovou z Kanady a Julianou Nigmatulinovou z Ruska. Záverečných 700 metrov zároveň pre Rusku, ktorá sa pomaličky blíži k tribúnam v Östersunde. Tak môžu to dnes byť životné preteky nielen pre Nigmatulinovú z Ruska, ale aj pre Emu Landerovú, ktoré štartovali za sebou s číslami 13 a 14.
Najlepší výsledok pre Nik Matulinovú. To je 5. miesto s pretekou s hromadným štartom. Odtiaľto z Östersundu z minulej sezóny Emma Landerová. Má zatiaľ maximum 7. miesto zo šprintu z predminulej sezóny z nemeckého Oberhof. Tak, Juliana Nikmatulinová z Ruska bude lepšia ako Tandrevoldová, Preussová či Pendiková. 1 minúta a 16 sekúnd. V tejto chvíli náskok pre Nikmatulinovú v cieli, ktorá absolvovala azda najlepšie preteky v živote. Nebyť troch streleckých chýb na prvej položke Lizy Vitociovej, mohlo to byť pre Talianku oveľa, oveľa lepšie, ale vidíte, že bežecky to vyzerá celkom sľubne pre Lizu Vitociovu do ďalších pretekov tejto sezóny. No a napokon len 1,2 sekundy neprospech Emmy Landerovej v bežeckom porovnaní s Nikmatulinovou, pretože obe majú na svojom konte v dnešných vytrvalostných pretekoch jednu trestnú minútu. Takže Emma Landerová priebežne druhá. Dinara Alimbekavová je štvrtýkrát na strelnici. Jej posledná streľba v stoji. Držiteľka modrého dresu z predchádzajúcej sezóny pre najlepšiu biatlonistku do 25 rokov. To je kategória, ktorá by na základe toho, čo sme videli v predchádzajúcom ročníku, mala patriť Markete Davidovej z Česka. A Davidová všetko preto aj robí hneď v úvodných pretekoch sezóny. Davidová už bola na medzičase po 11 300 metroch, teda pár stoviek metrov pred poslednou streľbou a má 26,5 sekundový náskok pred Lizou Terezou Hauserovou. Zatiaľ nemáme žiadnu biatlonistku, ktorá by mala 20 trafených terčov. Môže ňou byť Markéta Davidová, ktorá o chvíľku dostane informáciu o tom, aký bol výsledný čas v cieli pre Lizu Terezu Hauserovú, ktorá o 46 sekúnd zdoláva Nikmatulinovú a o 47,5 Landerovú. Nová líderka z Rakúska, Liza Tereza Hauserová. Bude z toho ďalšie pódiové umiestnenie pre túto kométu predchádzajúceho ročníka Svetového pohára. Hauserová nepatrí medzi najmladšie biatlonistky. O 3 týždne oslávi 28. narodeniny. Ida Línová z Norska štartovala až s číslom 71. No a rozhoduje sa o víťazstve, pretože na strelnici máme Markétu Davidovú. A ak to bude streľba čistá, tak na 99% Markéta Davidová zopakuje svoj triumf z tejto disciplíny zo svetového šampionátu v Pokľuke. Neskutočný vstup do nového ročníka svetového pohára pre Markétu Davidovú. 20 z 20 unikátna bilancia, ktorá jej zabezpečila v minulej sezóne titul svetovej šampiónky vo vytrvalostných pretekoch v Pokľuke. Keď sa rozbiehala veľmi, veľmi ťažko v predchádzajúcich pretekoch, v šprinte aj v stíhačke, urobila 4 chyby, ale vo vytrvalostných pretekoch bola znamenitá a unikátna streľba ju zdobí aj dnes. Vidíte ten obrovitanský náskok po poslednej streľbe pred Lizou Terezou Hauserovou. 1 minúta a 19 sekúnd. Ak by Markéta Davidová urobila jednu chybu, tak možno by to bežecky zvládla. Takto deklasovala konkurenciu. Musíme to tak povedať, pretože je stále jedinou biatlonistkou, ktorá absolvovala dnešné vytrvalostné preteky s 20 úspešnými výstrelmi. Prvýkrát dnes na strelnici Henrieta Horvátová, naša tretia biatlonistka z toho trojčleného tímu, ktorý sme mohli v individuálnych disciplínach na úvod svetového pohára postaviť tu v Östersunde. Definitívne ukončila mládežnickú kariéru. V internej kvalifikácii zdolala Zuzanu Remeňovú a preteky otvára jednou trestnou minútou. Tak jasot domácich tribún, pretože Mona Brorsonová zo Švédska znova zastrieľala čisto.
cieli Japonka Tachizakiová. 1 minúta a 47 sekúnd strata a priebežne 6. miesto. Po celkom slušných pretekoch pre túto biatlonistku, ktorá má na svojom konte najlepšie umiestnenie 4. miesto zo sezóny 2017-2018 zo stíhačky z norského Osla. Ivona Fialková na strelnici, dnes tretíkrát. Veľká škoda pre Ivonu, že nezvládla druhú položku, kde mala dve trestné minúty. Tú tretiu ale začala veľmi dobre. A prvýkrát v dnešných pretekoch absolvovala položku čistú. Takže by si mohla polepšiť tie medzičasy. Ukazovali, že by mohla byť okolo 50. miesta. Teraz sa posúva na 41. Paulina Fialková už je v cieli. Evidujeme ju na 17. mieste. Pripomíname, že Paulina mala 3 trestné minúty. Jej strata 3 minúty a 13 sekúnd. O 4 sekundy zaostala za Doroteou Viererovou, ktorá mala na svojom konte 4 trestné minúty. No a bitka o top trojku. Denis Hermanová v tejto chvíli druhá. O 5 sekúnd zaostala za Lizou Terezou Hauserovou a o viac ako 40 zdolala Nigma Tulinovú, ktorej teda unikne umiestnenie na pódiu, pretože sa pred ňu dostane aj Markéta Davidová, dnešná víťazka z vytrvalostných pretekov. Dinara Alimbekavová má pred sebou ešte posledný kilometer a pol. A takisto ide veľmi sľubne pre ňu, pretože aj s dvoma trestnými minútami má len 26-sekundové manko na Lizu Terezu Hauserovú a bude atakovať v cieli. Priebežne tretie miesto, takže aj ona sa dostane s najväčšou pravdepodobnosťou pred Rusku Nigma Tulinovú. Anna Magnussonová. Stralecký sa dostáva do druhej polovice pretekov a má na konte už 3 trestné minúty. Elvira Ebergová s finišom ani jednu položku nemala čistú, celkovo 5 trestných minút pre v tejto chvíli najlepšiu švédsku biatlonistku dnešných vytrvalostných pretekov. 8. miesto a strata 1 minúty a 58 sekúnd v cieli na Lizu Terezu Hauserovú. Dnes sú to prvé z dvoch vytrvalostných pretekov tejto sezóny. V minulej to boli tri, pričom najhorší výsledok sa škrtal. Tá aktuálna sezóna teda prináša len dva typy týchto biatlonových pretekov, takže dnešné víťazstvo dáva veľkú šancu tejto žene, Markéte Davidovej, dosiahnuť ďalší veľký míľnik vo svojej kariére, získať malý kryštálový glóbus za vytrvalostné preteky. Samozrejme tým, že ich uvidíme len dve. Tak sa ten horší výsledok samozrejme škrtať nebude. Markéta Davidová si aj bežecky drží stále odstup pred Lizou Terezou Hauserovou. Po streľbe to bolo 1 minúta 19 sekúnd k dobru. A teraz 700 metrov pred cieľom. To bolo prakticky na rovnakej úrovni prospech českej biatlonistky. 1500 metrov pred cieľom. Na ten medzičas 700 metrov pred cieľom sa Markéta Davidová ešte len dostane. Ivona Fialková po tretej streľbe. 44. s viac ako 4-minútovou stratou. Henrieta Horvátová po svojej prvej streleckej položke priebežne 81. Dnes sa celkovo na štart vydalo 116 biatlonistiek. Toto je jedna z nich. Dinara Alimbekavová s veľmi dobrým bežeckým časom, s troška horším streleckým výkonom. Na pódium jej to dnes stačiť nebude. Ako jediná z top 5 v tejto chvíli s dvoma trestnými minútami
ale priebežne tretia priečka. 28 sekúnd strata na Lizu Terezu Hauserovú. Tak Dzinara Alimbekavová ukázala, že ten vlaňajší progres z nej robí naozaj skrytú favoritku do ďalšieho priebehu sezóny. O 76 pozícií sa posunula oproti tomu predchádzajúcemu ročníku. Siedma najlepšia vo svetovom pohári v minulej sezóne. Ukázala, že to ide v bieloruskom týme aj bez Darie Domračevovej. Anna Bajdelová z Nemecka, to je menej skúsená reprezentantka tejto biatlonovej krajiny, ktorá však zaostáva za očakávaniami. Čo samozrejme dnes mení Denis Hermanová, ktorá bude s najväčšou pravdepodobnosťou tretia. Pretože momentálna líderka Liza Tereza Hauserová spadne na druhé miesto po finiši Markety Davidovej a Denis Hermanová na tretie. Ale vidíte, ako štartové číslo 66 veľmi dobre strieľa. Anna Vajdelová nie je to debutantka vo svetovom pohári. Párkrát v tom uplynulom ročníku už štartovala. Nikdy vo vytrvalostných pretekoch. Tie dnešné má výborne rozbehnuté. No ale dnešná víťazka sa volá Markéta Davidová. Deklasovala konkurenciu 20 úspešnými výstrelmi a pokračuje tam, kde na majstrovstvách sveta po kľuke skončila. Triumfom vo vytrvalostných pretekoch a pripisuje si druhé víťazstvo vo svojej kariére vo svetovom pohári, pričom to prvé zaznamenala v talianskej Anterselve 3 sezóny dozadu v šprinte. Celkovo tretie, teda víťazstvo v kariére, druhé vo svetovom pohári pre Markétu Davidovú, ktorá ukázala 100% streľbu a v cieli mala náskok 1 minúty a 17 sekúnd pred Lizou Terezou Hauserovou a 1 minúty a 23 sekúnd pred Denis Hermanovú. V tejto chvíli na štvrtú pozíciu klesla Dzinara Alimbekavová z Bieloruska. Anaïs Beskondová z Francúzska, 4 trestné minúty. Tak po troch streľbách sme mali okrem Davidovej aj Hauserovú, Nigmatulinovú či Vitu Semerenkovú s čistou streľbou. Cieli to zatiaľ platí len o Markete Davidovej, ale môže sa k nej pridať napríklad Nemka Vajdelová, ktorá absolvovala už 15 terčov, všetky trafila. Uvidíme ju o pár minút na poslednej položke. Pohybuje sa zhruba na úrovni 8. 9. miesta, ale ak to bude čistá streľba pre Vajdelovú, tak môže ísť ešte vyššie. Nemky dnes celkom slušne strieľajú. Jedna trestná minúta pre Hermanovú, dve pre Hincovú. Spomínaná čistá streľba zatiaľ pre Vajdelovú. Ona Brorsonová zo Švédska na strelnici. Zatiaľ v cieli najlepšou Švédkou Elvira Ebergová na 10. mieste. Z top 10 urobila len ona. 5 chýb. Vanessa Hincová už finišovala priebežne 14. 3 minúty a 36 sekúnd strata na víťaznú Markétu Davidovú. No a švédske nádeje sa budú upierať nielen na štartové číslo 92 na Monu Brorsonovú, ale možno aj na Stinu Nilssonovú, ktorá odštartuje s číslom 112. Vieme, že Nilssonová je olympijskou šampiónkou, ale v behu na lyžiach. Pohľad na strelnicu, na ktorej máme Henrietu Horvátovú. Na prvej streľbe mala jeden výstrel nepresný, no a na tej druhej pridáva druhý. No a máme tam aj Ivonu, dnes posledný krát. Ivona zatiaľ so 4 trestnými minútami prichádza piata. A v zápäti aj šiesta. Tak žiadne gala predstavenie od Ivony Fialkovej to nie je.
Formu v minulej sezóne si načasovala ideálne na majstrovstvá sveta v Pokľuke, kde brala 9. respektíve 6. miesto. Úvod do tejto sezóny je pomalší, ale zajtra budú mať naše reprezentantky šancu na reparát v prvom šprinte nového ročníka. Vidíme aj medzičas Ivony Fialkovej, 53. miesto. A zatiaľ po štyroch streľbách sú na tom horšie len tri biatlonistky, ako Ivona Fialková. V cieli máme zatiaľ z našich len Paulínu, ktorá pomaličky klesá v tom priebežnom hodnotení nižšie a nižšie, je zatiaľ 24. Ale miesto na úrovni top 30 by si mohla udržať. Uvidíme, ako bude vyzerať finiš tých, ktoré sú ešte na trati. Vidíme dve z nich. Caroline Offigstad, Knotenovú z Norska, či Nadiu Mouserovú z Kanady. Knotenová sa určite pred Paulínu Fialkovú dostane. A číslo 59 pre Valentínu Semerenkovú z Ukrajiny. Jedna trestná minúta. Pre Ukrajinku, ktorá mala prvých 15 terčov trafených, ale z 20 napokon trafila len 19. Finiš Knotenovej na 11. mieste, Mouserovej na 17. Toto je ďalšie také menej známe priezvisko v biatlonovom kolotoči svetového pohára, Bieloruska Ilina Leščanková, ale zaslobodná Irina Kriukovová. A to je vám určite oveľa známejšie priezvisko. Pred pár mesiacmi si zobrala jedného z bieloruských servismanov a preto ju budeme evidovať vo svetovom pohári pod novým priezviskom. Rusky dnes potiahla Juliana Nigmatulinová, zaslobodná Kajševová, Svetlana Mironovová na priebežnom 16. mieste, čo je o 11 pozícií za svojou krajankou Nigmatulinovou. ročná rodáčka z Jekaterinburgu, ktorej vytrvalostné preteky v minulej sezóne išli najlepšie zo všetkých, obsadila v nich celkovo 8. miesto v hodnotení. No a po dlhom čase vidíme v biatlonovom kolotoči aj čínske biatlonistky. Po tom výpadku z uplynulého ročníka tu je jedna z nich s číslom 81, Fang Chimeng. A potvrdzuje tie prognozy o tom, že Číňanky a Číňania budú strelecky fantasticky pripravení. Ale ako to bude bežecky od nich vyzerať predovšetkým na zimných olympijských hrách doma v Pekingu, to je veľký otáznik po výpadku z minulého ročníka. Majú čo dokazovať svojim zvučným trénerom. Olemu Ajnarovi, Björndalenovi a Darí Domračevovej. Meno Stiny Nilssonovej sme už dnes spomínali. Štartuje až s číslom 112. Pre ňu bude dôležité, ako bude vyzerať jej streľba. No a začala výborne. Len od minulej sezóny je biatlonistkou bývalá fantastická bežkyňa na lyžiach. Vieme, že určite streľba sa dá lepšie natrénovať ako beh. No a ten má zatiaľ táto domáca švédska matadorka. Veľmi dobrý, pridala k tomu fantastickú streľbu a uvidíme, na čo jej to dnes bude stačiť. Tak už to bola druhá strelecká položka, prepáčte, pre Stinu Nilssonovú. Na tej prvej mala dve trestné minúty, ale každých 5 vybielených terčov pre Stinu Nilssonovú je povzbudenie do ďalšieho priebehu sezóny. Stále máme len jednu biatlonistku s 20 úspešnými výstrelmi a môže tu byť aj druhá. Anna Weidelová z Nemecka, ktorá sa dostáva v tejto chvíli na strelnicu s vedomím, že môže obsadiť miesto v top 10. Len sporadicky nastupuje vo svetovom pohári v tom nabitom nemeckom týme
debutovala v ňom roku 2018, ale dnes má namierené za najlepším umiestnením v kariére ešte výdych pred posledným 20. výstrelom Anna Vajdelová so životnými pretekmi. Na čo jej to bude stačiť? To je veľký otáznik, ale určite spokojnosť na nemeckej strane. Anna Vajdelová a pohľad na jej medzičas, na ktorom bude zrejme priebežne šiesta pred Ruskou Nikmatulinovou. Áno, je to potvrdené, ale bude to veľký boj o to spomínané šieste miesto, pretože má len dvojsekundový náskok pred oveľa skúsenejšou Ruskou. Zatiaľ najlepšie umiestnenie pre Annu Vajdelovú, to je 10. miesto z pokľuky zo šprintu zo sezóny 2018-2019. Na popredných priečkach sa už meniť nič nebude, na tých prvých troch určite nič. Markéta Davidová je dnešnou víťazkou s čistou streľbou, zdolala o 1 minútu a 18 sekúnd Rakúšanku Lizu Terezu Hauserovú a o 1 minútu a 23 sekúnd Denis Hermanovú z Nemecka. 23 sekúnd chýbalo Dzinare Alimbekavovej z Bieloruska na to, aby sa dostala na pódium. Na 5. mieste máme zatiaľ Nikmatulinovú z Ruska za Slobodna Kajševovú. No a kariérne maximum si dnes urobila aj Emma Landerová z Kanady tým priebežným 6. miestom s jednou trestnou minútou a so stratou v cieli 2 minút a 5 sekúnd. Paulina Fialková v tejto chvíli uzatvára 30-ku. Jej strata v cieli na víťaznú Markétu Davidovú 4 minúty a 31 sekúnd pri troch trestných minútach. Valentína Semerenková z Ukrajiny bude najlepšou biatlonistkou z tejto krajiny. 1500 metrov pred cieľom. Jej patrí 12. priečka. Počkáme si samozrejme na to, kým prídu do cieľa posledné dve slovenské reprezentantky na medzičase po 14 300 metroch. Máme v tejto chvíli Ivonu Fialkovú, priebežne 53. pozícia. Pokazila si preteky strelecky. 6 trestných minút, to je naozaj veľa. Strata v cieli bude na úrovni 8 minút pre Ivonu Fialkovú, ktorá určite nezaboduje. Tu máme na trati spoločne s Lotelijovou z Belgicka. Mona Brorsonová s ďalšou čistou streleckou položkou. Tak finish Lotelijovej a takisto aj Ivony Fialkovej v predminulej sezóne Svetového pohára. Ivona 44. v tej minulej 61. bude potrebovať popracovať na streľbe. Stojí v uplynulom ročníku, bola okolo 60% úspešnosti, vľahu ani nie 80. Ivona si to veľmi dobre uvedomuje. V tejto chvíli ju máme v cieli na 53. pozícii. A za ňou sú len tri biatlonistky. Kočerginová z Litvy, Kararová z Talianska a Kazakevičová z Ruska, ktorá je zatiaľ najhoršou strelkyňou. Trafila len polovicu z 20 terčov, teda 10. No a finišovala už aj Anna Vajdelová. Teda ešte len bude finišovať Vajdelová, to bolo porovnanie po štvrtej streľbe. Vajdelová bude o chvíľku na medzičase po 13 500 metroch. Pohľad na strelnicu. Máme na nej Henrietu Horvátovú. Pre Heňu je to tretia položka. Pre Henrietu Horvátovú sú vytrvalostné preteky obľúbenou disciplínou. Práve v nich zaznamenala doterajšie maxima 52., 72., respektíve 79. miesto všetky umiestnenia z minulej sezóny. Videli ste, že zastrieľala čisto a to znamená, že sa posúva v tejto chvíli po tretej streľbe
na 78. pozíciu. Anna Magnussonová zo Švédska finišuje 26. Valentina Semerenková z Ukrajiny 12. Znamená to pád Pauliny Fialkovej na 33. miesto. Obe biatlonistky sa dostali pred ňu. Najlepšou norkou Marte Osbuová Röselandová, 3 trestné minúty, 7. pozícia. Tyri Leghofová je až 24. 5 trestných minút, strata viac ako 4-minútová na víťaznú Marketu Davidovú. Anna Vajdelová, bojujúca aspoň o 7. miesto. Kilometer a pol a virtuálny. Zhruba 20-sekundový náskok pred Marte Osbuovou Röselandovou. Povedzme si, že táto sezóna Svetového pohára ponúka celkovo 10 stredisk, alebo 10 kôl. Tu v Östersunde sa bude pretekať aj počas budúceho týždňa. Potom sa seriál presťahuje do Hochfilcenu, Ansi, Oberhofu, Ruhpoldingu, Anterselvi. Nasledovať budú zimné olympijské hry v Pekingu a posledné tri kola v Kontiolahtu, Kontiolahti v OTP v Estonsku a finále Svetového pohára je na programe v Norsku na Holmenkollene, pričom musíme zdôrazniť, že olympijské hry v Pekingu sa nebudú zarátavať do celkového hodnotenia Svetového pohára. Emily Åkheim Kalkenbergová z Norska štartovala až s číslom 107. Strelecký otvára druhú polovicu pretekov. Zatiaľ 10 úspešných výstrelov pre Kalkenbergovú. V minulej sezóne Svetového pohára 47. Dnes 15 úspešných výstrelov. A dostáva sa na 4. miesto. Tak ešte treba rátať aj s touto biatlonistkou, pretože strelecky jej to ide fantasticky. A pred poslednou streľbou má veľkú šancu na to, aby bola vysoko. Číslo 108 pre Tialin Tchang z Číny. A aj Kristina Rezcovová z Ruska má veľkú šancu na to, aby dnes bola strelecky 100%. Tak vysoké štartové čísla dokážu prekvapiť. Platí to nielen o Rezcovovej, ale aj o tých, ktoré sme videli pred pár sekundami. Priebežne 5. miesto v tejto chvíli pre Rezcovovú, ktorá má 6-sekundové manko na Kalkenbergovú z Norska. Pozície 4, respektíve 5 pre biatlonistky, ktoré štartovali s číslami vyššími ako 100. Finiš Anny Vajdelovej z Nemecka. A napokon zdoláva Marte Osbuovú Röselandovú, je 7. a to môžeme označiť za jedno z najväčších prekvapení dnešného, teraz už popoludňa, vo švédskom Östersunde. Anna Vajdelová je druhou najlepšou Nemkou. Nemecko zatiaľ v top 10 s troma biatlonistkami. Tretia Denise Hermanová, 7. Anna Vajdelová a 9. Vanessa Feuchtová. Tuto máme všetko potvrdené. Víťazstvo putuje do Českej republiky vďaka Markete Davidovej. Druhé miesto patrí Rakúšanke Lize Hauserovej a tretie Nemke Denise Hermanovej. Paulina Fialková zatiaľ 34., Ivona 59. Tak väčšinou bývajú takéto klipy podohrané hudbou z réžie z Medzinárodnej biatlonovej únie. Dnes sa tak nedeje, ale určite Markéta Davidová
musí byť spokojná s tým, ako otvorila novú sezónu 2021-2022. Zaznamenáva tretie víťazstvo v kariére a to jej dáva veľkú nádej, aby vo vytrvalostných pretekoch, v tých druhých, ktoré budú v tejto sezóne na programe, bola veľmi vysoko. Vieme, že je to sezóna bez majstrovstiev sveta, keďže sú na programe zimné olympijské hry. S číslom 116 ako posledná dnes na trať vybrala juhokorejčanka Ji-hee Moon. My samozrejme budeme čakať ešte na to, kým príde do cieľa Henrieta Horvátová. A počkáme si aj na dve biatlonistky, ktoré štartovali s číslami 107, respektíve 110, pretože atakujú top desiatku. Sú to Norka Kalkenbergová a Rezcovová z Ruska. Mona Brorsonová, predposledná Švédka na trati. Po nej sa na ňu vydala už len Stina Nilssonová zo Švédska. Teda aj krajanka. Posledná strelecká položka pre Monu Brorsonovú. 28. miesto v minulej sezóne svetového pohára. Končila tu v Östersunde. Troma umiestneniami v top 20. 15. v šprinte, 17. v stíhačke a 13. v pretekoch s hromadným štartom. A vidíte, že má nakročené byť takisto veľmi vysoko, ale pokazila si to týmto výstrelom, tretím od konca v pretekoch. Napokon dve trestné minúty pre Monu Brorsonovú. Nie je to nič tragické na začiatku sezóny. Švédski tréneri budú musieť rozmýšľať predovšetkým nad tým, čo sa stalo s Hanou Ebergovou a aj s Elvírou, jej mladšou sestrou. Elvíra je najlepšou Švédkou v tejto chvíli, ale nebude to platiť, pretože s najväčšou pravdepodobnosťou sa pred ňu dostane Mona Brorsonová, ktorá je priebežne 9. a má náskok takmer minútový pred Elvírou Ebergovou po poslednej streľbe. Dve Číňanky spoločne na trati. Už sme spomínali, aké to mali náročné dostať sa z tej izolácie doma v Číne. Nemohli vycestovať na žiadne podujatie svetového pohára. Aj tréneri Ole Einar Bjørndalen a Daria Domračevová nemohli opustiť túto krajinu pre veľmi prísne protipandemické opatrenia. Menk v tejto chvíli na priebežnom 15. mieste. Tak pozrite sa na to, čo Číňanky dokážu predvádzať pri presnej streľbe, ale vidíme, že aj ten beh je fantastický od Fang Chi Meng. Viac ako trojminútová strata pre túto čínsku reprezentantku, ktorá má veľkú šancu dnes zdolať aj Ingrid Landmark Tandrevoldovú, Elvíru Ebergovú, Francisku Preussovú a predovšetkým Tyrile Gofovú, ktorá je momentálne v cieli až na 25. mieste. Na trati sú prakticky už len biatlonistky, ktoré štartovali s číslami 90 a vyššie. Toto je 110. patriaca Kristine Rezcovovej z Ruska. No a poďme posledný krát dnes na strelnicu. Máme tam Henrietu Horvátovú, ktorá môže byť najlepšou slovenskou strelkyňou. Na konte Pauliny Fialkovej 3 trestné minúty, Ivona ich má 6. Henrieta zatiaľ po troch streľbách 2. No a najlepšou strelkyňou dnes Henrieta Horvátová zo Sloveniek aj bude, pretože poslednú streleckú položku mala čistú a uvidíme, kam ju to posunie. Pred streľbou jej patrila 87. pozícia.
Henrieta Horvátová sa dostala aj pred Ivonu Fialkovú. Je momentálne po poslednej streľbe 72. Strata 6 minút a 20 sekúnd na líderku na tomto medzičase. Videli ste medzičasy Rezcovovej, ktorú posledná streľba ešte len čaká. Zaostáva na štvrtom mieste za svojou krajankou Nigmatulinovou o 8 sekúnd. Nigmatulinová ale čistú streľbu nemala. Na poslednej položke urobila jednu chybu. Aj pre Kalkenbergovú je tu veľká šanca na dobré umiestnenie. Pred streľbou mala sekundovú stratu na Rezcovovú. To by bola veľká senzácia, ak by sa práve z Kalkenbergovej dnes stala najlepšia norská biatlonistka, ale možno to tak nebude, pretože už jedna trestná minúta na konte Kalkenbergovej svieti a Bežecký na tom poslednom úseku zrejme nebude mať šancu na to, aby zdolala Marte Olsbuovú Rojselandovú. Počkáme si na to, Rojselandová stratila v cieli 2 minúty a 38 sekúnd a Kalkenbergová bude hájiť 30-sekundové virtuálne plus v porovnaní s Marte Olsbuovou Rojselandovou. Čo predvedie Rezcovová? Pred ňou to Kalkenbergová až tak dobre nezvládla, ale Rezcovová má nakročené byť úspešnejšou. Prvý štart pre Kristínu Rezcovovú vo svetovom pohári. A takisto jedna trestná minúta pre Rezcovovú. Ale žiadna tragédia určite pre 25-ročnú moskovskú rodáčku z toho nebude. Tak poopravíme, Kristína Rezcovová už štartovala vo svetovom pohári predovšetkým v sezóne 2019-2020, ale v tom uplynulom ročníku mala výpadok, nebola súčasťou ruského národného tímu a v tejto chvíli je na 9. mieste. Po poslednej streľbe 5 sekúnd stráca na Norku Kalkenbergovú. Obe atakujú teda umiestnenie v top 10. Bojuje o to aj Mona Brorsonová, ktorej patrí 1500 metrov pred cieľom práve 10. miesto, ale má pred sebou ešte vidinu pokorenia Nemky Feuchtovej a možno zaútočí aj na Marte Olsbuovú Rojselandovú. Eimin Passergová zo Švajčiarska, ďalšie prekvapujúce meno. Debut vo svetovom pohári si odkrútila práve tu v Östersunde v závere minulej sezóny v šprinte. Bolo to pre ňu 83. miesto. Tedy spackala druhú položku, mala 3 nepresné výstrely. Teraz môže mať celkovo 20 úspešných vo vytrvalostných pretekoch. A môže sa dostať niekde na úroveň 10. 15. miesta. Ale aj ona nezvláda ten tlak a celkovo si pripisuje 2 trestné minúty. A to je veľká smola Terče s poradovými číslami 19 a 20. Táto 21-ročná Švajčiarka nesklopila. Ona Brorsonová, toto bude jej medzičas 700 metrov pred cieľom a vidíte, že to bude veľmi tesné v porovnaní s Nemkou Feuchtovou. 3 sekundy k dobru v tejto chvíli a strata 8-sekundová na Marte Olsbuovú Rojselandovú. To Brorsonovej stačiť nebude, ale bude jej to stačiť na to, aby dnes bola najlepšou švédskou biatlonistkou vo vytrvalostných pretekoch v domácom prostredí v Östersunde. Tak hlavný tréner švédskeho tímu Johannes Lukas, ktorého doplňuje Matthias Nilsson a strelecký tréner Johan Hegström, určite spokojní nebudú s tým, ako sa ich biatlonistky, tie najskúsenejšie, prezentovali v domácom prostredí, ale šanca na reparát tu bude zajtra. A švédky budú musieť zlepšiť predovšetkým streľbu, ktorá dnes, musíme povedať, že nesklamala Monu Brorsonovú, pretože pri 4 položkových pretekoch 2 chyby, to nie je žiadna tragédia. Vie to aj Mona Brorsonová,
ktorá v tejto chvíli finišuje na 9. mieste. O 3 sekundy zdolala Foichtovú a 10 sekúnd stratila na Marteusbuovu Reiselandovú, ktorá si teda udržala 8. pozíciu. No a vidíte, že Brorsonová je spokojná s tým, čo dnes ukázala. Pripomíname, že v minulej sezóne svetového pohára obsadila 28. miesto. Pričom maxima si urobila práve v tom uplynulom ročníku. Boli to 2 piate miesta v pretekoch s hromadným štartom v Oberhofe a v šprinte v Kontiolahti na začiatku sezóny. Henrieta Horvátová už bola na medzičase 1500 metrov pred cieľom a má 22 sekundový náskok pred Ivonou Fialkovou. Je priebežne 72. a môže skúsenejšiu reprezentantku a tímovú kolegyňu zdolať. Režia sa ale koncentruje na Norku Kalkenbergovú. Tu bude aj medzičas po 13 500 metroch a čakanie na to, či sa dokáže dostať pred Nemku Vajdelovú. Zatiaľ jej to nestačí, 3 sekundy na ňu stráca, ale má 17 sekundový náskok pred Marteusbuovou Reiselandovou a môže byť norskou jednotkou dnes v Östersunde. Norské vlajky dominovali v minulej sezóne svetového pohára. Medzi mužmi figurovali vo všetkých disciplínach, aj v tých tímových. Medzi ženami tam boli akurát 4 iné vlajky. Bieloruska v hodnotení do 25 rokov u Dinary Alimbekavovej, Rakúska, respektíve Talianska v hodnotení malého kryštálového globusu vo vytrvalostných pretekoch a štafety medzi ženami ovládli Švédky pred Norkami. Prescobová 1500 metrov pred cieľom so sekundovým náskokom pred Kalkenbergovou na 8. mieste. Henrieta Horvátová zatiaľ 73. už získava na Ivonu Fialkovú, alebo má pred ňou len 9 sekundový náskok, ale mohla by to udržať a mohla by Ivonu zdolať. Tak môže to byť dnes druhé, respektíve tretie najlepšie umiestnenie pre Henrietu Horvátovú v kariére vo svetovom pohári. To najlepšie určite nezopakuje. Platí z minulej sezóny z Anterselvy, z vytrvalostných pretekov. To bolo vtedy 52. miesto. Takisto s 2 trestnými minútami. 2 trestné minúty má na konte aj dnes, ale konkurencia takisto nejako nezahálala. A preto z toho bude umiestnenie až v 8. desiatke výsledkových listí. Tu máme teda v cieli Henrietu Horvátovú, ktorá napokon o 5 sekúnd zdolala Ivonu Fialkovú, odsunula ju na 75. miesto. Henrieta sama pre seba vybojovala v tejto chvíli 74. pozíciu, ale klesne, pretože na trati máme nielen Kalkenbergovú či Rescovovú, ale je tam aj početná skupinka čínskych biatlonistiek, ktoré sa pred naše biatlonistky ešte dostanú. Tu je dnes najlepšia Norka, a to je veľmi prekvapujúce meno, Emily Åkheim Kalkenbergová. 7. miesto, strata 2 minút a 25 sekúnd na víťaznú Marketu Davidovú. O 3 sekundy zdolala Kalkenbergová Nemku Vajdelovú a o 20 sekúnd zaostala za 6. Kanaďankou Landerovou. Kristina Rescovová z Ruska. Mala by byť niekde na úrovni práve Kalkenbergovej. Toto je jej finish.
A bude to veľmi ťasné. Restovová versus Kalkenbergová v bitke o 7. miesto. A napokon je z toho pre Restovovú 8. pozícia. Takmer 3 sekundy zaostala za Kalkenbergovou. Takto je z úvodného podujatia Svetového pohára v Östersunde zo ženských vytrvalostných pretekov od nás všetko, pretože to najdôležitejšie už poznáme. Zvíťazila Markéta Davidová z Českej republiky, ktorá predviedla čistú streľbu a zdolala o viac ako minútu Lizu Terezu Hauserovú z Rakúska či Denis Hermanovú z Nemecka. Obhajkyňa veľkého kryštálového globusu Týri Leghofová uzatvára top 30, ale musíme povedať predovšetkým pozície našich biatlonistiek. Paulína Fialková, 39. Táto Číňanka sa pred ňu nedostane, ale dostala sa pre ďalšie dve Slovenky. Henrieta Horvátová, 81. a Ivona Fialková, 82. Dnes vás ešte pozývame sledovať rovnakú disciplínu mužov. Prihlásime sa vám 10 minút pred 15. hodinou. Zatiaľ dovidenia, do počutia.